Rakovina krčka maternice postihuje každoročne 10 000 žien v Spojenom kráľovstve. Stáva sa to, keď sa bunky v krčku maternice stanú abnormálnymi. Cervix v ženských telách je oblasť pod maternicou. Táto rakovina je spôsobená vírusom nazývaným Human Papillomavirus, teda HPV. Vírus v oblasti krčka maternice môže spôsobiť krvácanie, ktoré pre vás nie je normálne. Môže tiež spôsobiť zmenu vaginálneho výtoku, bolesť pri sexe alebo spôsobiť bolesť v dolnej časti chrbta, panvy alebo dolnej časti brucha. Ženy vo veku od 25 do 49 rokov sú vystavené riziku rakoviny krčka maternice. Každé 3 roky sú pozývané a povzbudzované, aby sa zúčastnili na screeningových stretnutiach. Staršie ženy vo veku 50 až 64 rokov sú tiež ohrozené rakovinou krčka maternice. Sú pozvané na screeningové stretnutia každých 5 rokov. Vieme, že v našej lokalite v Bradforde sa veľa žien nezúčastňuje ich stretnutí. Vystavujete sa tak riziku rakoviny krčka maternice. Screening rakoviny krčka maternice, často známy ako smear test, je bezplatný a vykonáva ho zdravotná sestra alebo lekár. Tento test sa zameriava na zdravie vášho krčka maternice, pričom sa odoberie niekoľko buniek na testovanie na vírus HPV. HPV vírus môže spôsobiť bunkové zmeny vo vašom krčku maternice, ktoré môžu viesť k rakovine krčka maternice, ak sa neliečia. Liečba môže zahŕňať chirurgický zákrok na odstránenie postihnutej oblasti rakovinou, chemoterapiu na zabitie rakovinových buniek alebo zabitie rakovinových buniek ožarovaním. Vaša zdravotná sestra alebo lekár by sa s vami mohli porozprávať o dostupných liečebných postupoch. Screening krčka maternice je najlepší spôsob, ako zabrániť vzniku rakoviny krčka maternice. Ak vám však diagnostikujú rakovinu krčka maternice, váš praktický lekár alebo zdravotná sestra vás podporia pri získaní správnej pomoci a liečby. Ak pozorujete zmeny, ktoré pre vás nie sú normálne, dohodnite si stretnutie so svojím praktickým lekárom alebo sestrou.